Zdravím vás do ďalšieho let's playa. Prečo si ho zabil? Zdravím vás do ďalšieho let's playa na Minecraft. Už štvrtý, tuším. Som tu teraz so Smoxom, to sa tu zmenilo toho. Čaute. Chlapče, ty čo si spravil? Ja som ju sem úplne nalákal, ne? Ale tak, a na čo si ju nalákal? Na vajce? Alebo na tú petržel, ty? Na čo robíš? Čo robíš? Ja zatváram dvere, ale to už bolo, boha, čo sa zdialo? Ale čo bolo? Ty ma neser do... To si úplne dosral teraz. Vieš čo, jebem ťa, ty to vykopem všetko, divaj sa, ty. No, a máš pokoj, svatý. Či? No tak dobre, nasadím ti tam aj semiačka, no. Počkaj, no, aby si sa nepotopil. No, ešte ti to aj oroľujem, chceš? Oraľuj mi to. Oroľuj mi to, no. Vypadni, No, v Roxtu nemôže byť, lebo teraz sere na vecku. Dobre, sere na vecku. Debil. A Pero tu bol aj Farkáš a... A ja si myslím, že mu dalo, ja si myslím, že mu praskol hajzel. Zpraskol, no. Trúbka. Prepačte za dávové správanie, teraz nejaký úplne bez nálady, ja neviem čo mu je. Ty smrdíš, ty. Koko, keby sa tu dá zabiť, tak ťa tu zabijem semienkami. Inak Dávo, divaj sa, aha. Máš semienka? Zažer sa. No dobre, takže nejaké tie naše úlohy. Už sme si spravili proste... Opätovalo, to si nevšimajte. Drž piču, ty kokot. Dobre, pardon. Takže, spravili sme si farmu. Dobre. Jednu takú malú žebrackú, ktorý spravil Dávenko. Potom takú poriadnu, čo som spravil ja. Kto ťa to učil, debil? Sám som sa to učil na nete, ty debil. No určite. Dobre, Okopíroval spravil presne som moje. tu aj taký dol, taký dobrý. Presne moje okopíroval. Spravil som tu proste takú kotľareň, také pece som tu dal. Určite ty, to som spravil ja, akože, to si nemyslíte. Hej Davo, vieš čo, poď sem, tu sa schovaj a buď tu a nespí už. Dobre, takže k veci. Teraz si bolo by dobré, keby nájdeme si chladničku, ale nie. Počkaj. Takže... Ticho buď chvíľu. Hej, ty sa čo ozývaš? Tu spím. Máme dve postele, Dávo spí na zemi, lebo... Tuto spím, nechaj ma, dobre? Aspoň nespím na červenej posteli. Retard, buzerant, čau. No čo, ja spím so svojím vroxikom, ty. Nazdar. Aj do prdele, ty, teplá hlava. Na čo tu je tá voda? To si tu hajzel dal, alebo čo? Ne, ale sliepka potrebuje vodu, ne, ty debil. Jakáž, ak tu žiadna není? No, lebo si ju zahrnul, ty degeš. A ja som myslel, že to tam behá. Boli ti idem preč od teba. Ale nechoď poď sem, ty cigán, točíme normálne let's play, už by sme mali normálne Ja, začať. vidíš to, ja som neodstopal, že kedy som to začal nahrávať. Ale ježiš, čo to budeš stopovať, keď to vypne, tak to vypne, no. Dobre, takže teraz drž hubu. Ideme teraz, ja spravím železné krompáče a pôjdem tuto s Dávenkom, pôjdeme kopať nejaké tie rudy a tieto debiliny. Takže, ty sa čo ozývaš? Rýchlo to zoberám. Cigán zasraný. Takže ja si vyrobím železné krompače, lebo Dávenko je teplý. A nespráv, prosím, lebo to boli moje všetky. Nespravím, ale nie, spravím ti. Lebo ja som nie taká svinia jak ty. Dobre, takže spravíme si takto. No, čiže... Ja by si ti fakt niečo povedal. To mrzelo. Tak zabarikadoval, čo ti drbalo, čo? Hej, kde tu je tá... Ktorý kokot dal odtiaľto preč, ktorý debil dal odtiaľto preč tú truhlu? Ježiš. Prepačte, ale Dávenko je niekedy fakt neznesiteľný debil. Jebko, ale to som nebol ja, jakú truhlu, čo si slepý? Tak to bol asi Vrox, ne? Ty vole, keď tu vôbec není ani na serveri, ty debil. Ale veď jakú truhlu? Toto! Ale veď na čo tu bude? A daj mi ju! Nedám ti ju. Prepáč, ja neviem, čo musím Dávovi povedať. Je taký buzy! Úplne buzy. Dobre, takže. Spravíme si takto jeden krompáč, Dávovi to netreba. On všetko pokradol. Jak nejaký cigáň. Chceš jeden železný krompáč alebo dva? Chod do prdele! Dávo! Dobre, čau, maj sa.
Kto tu fetoval, ty cigán zasraný? Dobre, stačilo. Prepačte, on sa smeje jak prasa. To si nevšimajte. Toto má už v génoch. No. On je taký retard, docela. Ja čo sa Ty nežú? si úplný reďko. Ja ti dám reďkovku, počkaj, do hlavy, ty. Počkaj, ale kde sme to kopali minule? Ale no však počkaj, však spravím tie tyče, partiče, či jak sa to volá. Lovče. Ej, všetko tu najmem, čo tu je. Dúfam, že žrádlo máš, lebo ak nemáš, tvoja chyba. Akého chyba. Ja som z Petržalky, ale ne z nejakej dediny, tak sorry ako... Ale drž hubu, tam máš dedinu medzi nohami, ty týkaj. Pozri na svoju lochanesku, malú krpatú, čo, musíš pozerať pinzetkou, ty. Jeden. Jakú lochanesku, Chlapče, ty si tam ani nedovíč. Dobre, sorry za naše správanie, sme trošku prepaní, sme si kúpili. Davo je trošku, ale prosím ťa, čo máš toho chlapca, Ježiš, prosím ťa, nevral. Jakého chlapca, prosím ťa. Akého buzeranta, čo? To si... Vieš čo, choď za tým Santa Clausom, povedz mu, že chceš novú ponožku na narodeniny a možno ti ju aj dá. Chvíľka ticha. Som to nepochopil. Na narodeniny chcem niečo. On má zajtra 17, tak preto je taký... Ale hovno, a čo, ozaj všetko najlepšie je v Smogs, ja viem, ďakujem, ale... Ale ešte ich nemáš, hej, aj zajtra som povedal. A keď ich budem mať aj, tak budeš do mňa hustiť, že ale ešte nemáš 18, na, ty debil. No a čo? Keď ich budem mať, to prídem a ťa tam vyfackam, ale nie. Určite. Ale nie, kamaráti si to nerobia, ja som nie taký žebrak jak ty, ale... Dopadám, že som s tebou kamarát a nesrandem. Dobre, ty teraz si ma nasral, dobre. Nesrandem, neviem, ty si úplne blondiačik si môj. Ty si môj ponďačik, jaký poník, není žiadny... Blondiačik, prosím ťa, hluchý. Ponďačik? Ticho a choď kopať už. Ponďačik? To čo je? Čo je ponďačik? Hej, chcem sa vás opýtať, vás, ako čo pozeráte toto video, čo je to ponďačik? Prosím vás, dajte to do komentáru, alebo ja neviem, na to video. Chcem vedieť, čo je to ten ponďačik, lebo ja fakt neviem. Čo Dávenko zas plechol nejakú hluzu a zas máme byť... Jakú hluzu? Ty si fazula, ty. Ty si hluza. Hluza. Dobre, neser ma, vážne ti hovorím, neser. Ale prosím ťa, neser. Ne, vážne ma neser, lebo... Lebo čo, ty sa pí... No, lebo si pred ním vieš. Potom že sme prdali. Chlapče, na to Takže ste tento je konečne vtipný let's play, troška sa tu urážame, ale to si nevšimajte, my sa máme tak strašne radi. Vrox tu nemôže byť, lebo ako som povedal, ujebal hajzel. Naprav trúbky. No, alebo možno to robil s nejakým sexy udržbárom a možno si ho, vieš, hopčibirip pretiahol. Akože, ja mám najlepšie videá, takže ďakujem. No, ono máš najlepšie, bezo mňa by si bol úplná stoka. No, aj, čo... Drž hubu. Vieš, čo dal za značky? Značky dal, že Bandicam. To som nedal, ja to dal Vrox, kurva, mne nejde ani prihlásiť sa na ten náš hento. Classic Gamers, ty jebo debilný. Chlapče, ja som niečo našiel. No to piče, čo tu robíš? Čo tam máš? Taká? Čo ti jebe, ja som sa skoro posral. Čo tam bolo? Toto. To červené Máš očko. čítanie? Čo? Voda z kameňáku? Daj si gluga. Budeme sexy. And I know it. Kopem si tu nejaké to železo. Hovno. Šitve tu je, ona spawner tu je. Debil. Som, že chcípneš, ty hajzel. Dobre, už som zabarikadol. Prepáčte, ale Davo si myslí, že Minecraft je Call of Duty. To Call of Duty som nenahrával ja, hej. To si nemyslíte za to, že to povedal. To natáčal Vrox, priznávame sa, je trošku ujetý. Ale nie. Koľko ich chce, čo im drbe, alebo čo? A kde si? Čo, viem, že som, ale už ma zabíjajú. Hej, prepáčte, mu trošku dozjebe. Oh, doesn't it say? Woo! Máme železo. Hovno železo. Jo, chcípni, ty hajzel zasraný. Ty kokot. Hej, nenadávaj, ako potom, čo si budú o nás myslieť, že sme nejakí buzeranti, alebo čo? Veď čo, nie sme? Včera sa ti to páčilo, akože. Drž hubu, lebo to poviem tvojej Laurinke. Ty.
Potom neviem, či sa budeš smiať. Ne. No, tak ticho, hej? Lebo mám na teba... Áno, dobré, ticho. A dívajte, vidíte, tak to chytá svoje nervy. Davetko. Dáve Avetko. Dobre, je na to už. Dobre, to Sniper Elite, že vraj je úplne na piču, čo mi vrahol kamarát, že to nejaký kokot musel natáčať. Ale nie, nejaký debil, pardon. O, ty vole, ja som našiel zlatú že... bitches. Ja som našiel úplne, že pánsku... To Sniper Elite si natáčal ty, nie Adam. Vrox. Veď ja som Sniper Elite, no. No ty si není Sniper Elite, ty si to len natáčal. No. Lebo ty ani strieľať nevieš. Dosť to tak potom vyzerá na tom CS-ku. No, že ja som prvý a ty bol som čo. Prepáčte, ja mu niečo musím povedať. Takže, počúvaj ma. Ty si vôbec není žiadna skilla, hej? Dobre, končím tento diel. Ale Takže ako? dovidenia za... Ale šíbe ti? Druhý diel bude za chvíľu. Hneď tu budem, takže ďalší pár za chvíľu. Čaute.